Hľadáte pre svojich rodičov a starých rodičov výživový doplnok na ich bolavé kĺby, kolená, lakte, bedrové kĺby? Stojíte v lekárni alebo rozmýšľate, čo im kúpiť? Kúpte im radšej knihu Zachránte svoje kolagény, aj kožu, kĺby a cievy, pretože v nej sa dozviete, ktoré tie výživové doplnky majú zmysel, v akých dávkach, ako ich kombinovať či nekombinovať. A v nej sa dozviete aj, že nekupujte kolagény, pretože tie kolagény im s ich bolestivými kĺbmi neurobia nič. Nedávno som stretol človeka, ktorý mi povedal, 4 roky som si z Francúzska nechával posielať veľmi drahý špeciálny morský kolagén a nepomohlo mi to nič. Už má jednu totálnu endoprotézu, na druhú čaká. Ak riešite pre svojich rodičov a starých rodičov niečo, čo môže zlepšiť ich pohybovú dispozíciu, ak už trpia bolestiami v prvom, druhom štádiu artrózy kĺbov, urobte to s rozumom a kniha Zachránte svoje kolagény, aj kožu, kĺby a cievy vám aj im s tým veľmi pomôže.